No diváci, takže prišlo sa na problém. Nejde ani napumpovať. Ani naštartovať. Takže vidíš, že pumpujem a kadia to ide. Už som od benzínu celý. Takže vidíte. A máme tu nový karburátor. A pasuje. Takže a stalo na to aj čestne má rovných 60 eur. Takže tu bol karburátor z 260, ale je tu prepísané. A sme to stihli. Karburátor. Takže vidíte, tak ideme vidíte, to je nový karburátor celý. Ako mi dokopy nás to stalo 60 eur rovných. Tento šedý je akože namiesto zeleného. Ale je to originál. Toto je ako namiesto toho čierneho. To je toto. Tento šedý je akože ten predný a toto je zadné. Ale je to identické. Takže a toto je ten nový celý karburátor. Takto on je to originál tomu. Takže toto sa vyhodí. Už sú také krehké a dajú sa títo nové. Takže ide to nahodiť a ideme skúsiť napumpovať. Tak ideme skúšať. A už vôči odsud. No vidíte, a už pumpuje. Krása. Dobre, napumpovalo. Dobre. Takže ide.